Čaute, jsme na výletě v Beskydech a jelikož vozím s sebou spoustu věcí, tak mě napadlo, že vám ukážu nejzákladnější výbavu, kterou potřebujete na dlouhé výlety. Začnu tím základním, co potřebuje každý cyklista, a to je mít s sebou základ výživy, to znamená nějaký bidon s vodou, případně jonťákem na nějaké další výlety, ať se vám postupně doplňuje energie. Nezapomeňte pít, i když nemáte žízeň. Potřebujete nějakou pevnou stravu nebo gel, tak proto vozím v kapse buď tyčinku, nebo klidně i gel, který dokáže rychle doplnit energii, pak jej můžete zapít vodou. Další takový základ, který určitě doporučuju, je vozit sebou doklady a nějaké náhradní peníze, pokud se vám něco stane, vždy vás to zachrání, ať už potřebujete dojet nebo podobně. A samozřejmě mobilní telefon, který si zkontrolujete před výjížďkou, že je nabitý. Může se hodit i kapesník jako taková nouze, ať už potřebujete si odskočit nebo máte nějaké zranění a utřít si krev nebo zadělat ránu. A co vozím na kole, tak to je prašna, kde vozím náhradní duši nebo tmel, případně si tam schovávám klíče od auta a můžete si tam umístit nějaké drobnosti. Pro opravu kola v terénu tak určitě poslouží takovéhle malé nařádičko, které můžete třeba vozit v té brašně, nebo každý výrobce má trošku jiné řešení. Tady tohle je umístěné přímo na košíku. Jsou tam všechny imbusy, šrouby, které na kole potřebujete. Pak samozřejmě pumpička pro dofoukání pláště, pokud chytnete defekt. Samozřejmě ještě jsem zapomněl zmínit, že můžete vozit také náhradní knoty pro zacelení defektu na plášti, pokud máte bezdušové, případně ten plášť samotný. Co dále se oplatí, tak můžete vozit i nějaký držák na hodinky, sport tester, na Garmina. Tohle je teda ta nejzákladnější výbava, kterou potřebujete na kole na nějaké delší výjezdy, a mnohdy vám to může určitě pomoct. A já tady nejsem sám, mám tady hosta Imro, který vám za chviličku ukáže, co v podstatě vozí on a jaké on má zkušenosti s jízdou v terénu, co se oplatí vozit. OK, pojďme se na to pozrieť. Dobre, takže ak sa vedeme nejakých dlhších výletov v nejakom menej známom teréne, tak je základ, aby človek došiel domov, takže ja vozím bezdušové plášte, mám tam tmel, rovnako vzadu mám napríklad tú vložku Pepis proti prerazeniu, čo je super vec za mňa. No a rovnako samozrejme vozím aj zálohu, to, že máte bezdušiaky, neznamená, že netreba nič vziať so sebou. Ja osobne volám túto knoty s bombičkou, ktoré tam mám v podstate stále. A to je výhoda, keď samozrejme prepichnete väčšia diera, tak tu zálepíte a fičíte ďalej, ale ako náhle ideme nejaký dlhší výlet, tak vždy so sebou nosím aj dušu náhradnú. To je proste istota, keď niečo zlyhá, prípadne vám ventil netesní, alebo sa niečo stane, tak duša vždy so sebou, najmä keď prerazíte pláž, roztrhnete z boku, tak vtedy vám už nepomôže tmel, ani knoty, nič. Takže duša vždy so sebou a rovnako aj pumpa, pretože predsa len tá bombička je síce rýchla alternatíva, vozím to, keď mám nejaké kratšie výlety stále, ale keď je niečo dlhšie, tak sa chcem proste na to spoľahnúť a vždy sa môže niečo stať, ujde vám ventil alebo niečo, takže pumpa je záloha. S týmto si myslím, s tými knotmi, bezdušiakmi, pumpou dojdete naozaj ďaleko, aj v prípade veľkých problémov. Samozrejme náradičko už Luky vravel, to je rovnaké aj u mňa, rovnako ešte prípadne aj Montpaka, pretože tie bezdušiaky, keď sa stane nejaký defekt, tak idú trochu ťažšie dole a toto vie uľahčiť kopec nervov a starostí. Takže to je ten základ na opravu. Ako vidíte, nemám tu napríklad nitovačku alebo rýchlospojku. Predsa moja skúsenosť je taká, že sa mi, no nepamätám si, kedy sa mi niečo také stálo, ale keď idem napríklad nejaké tie epické výjazdy alebo nejaké preteky v zahraničí, extrémy a podobne, tak vždy si ešte pribalím malú nitovačku a rýchlospojku, keby náhodou. Ale ako ravím, pri tom jednoprovodníku asi neradím ako prasa, tak mám šťastie, že s týmto problém nemám, ale je to dobrá záloha. Samozrejme, voda a jedlo, to už Luky spomínal. Za mňa osobne, keď viem, že idem niečo, kde sú nejaké studničky, alebo tú trasu poznám, chaty a podobne, vystačím si s jednou fľaškou. Naopak, keď nejaký neznámy terén, tak vozím vám takúto vestu do sebou, kde sa dá dať proste camelback,
takže mám ďalší liter a pol navyše. Dneska to tam nemám, pretože viem, kam ideme, Luky vrával. takže tak, ale čo týka jedla, tak za mňa na extra dlhé výjazdy sa oplatí mať, aspoň ja to mám rád, nejaký gel s kofeínom, pretože to taký ten, keď už naozaj vás chytá mdloby a ste taký vláčny, tak toto vec sa to dobre nakopnúť v závere nejakého tripu a prípadne, ak jedete naozaj niečo dlhé a je fajn mať nejaké minerály a podobne, tak sú super takéto tablety, ktoré sa stačí vyberať 2-3, nezaberú veľa miesta a potom, keď nejakú studničku nájdete, tak si môžete spraviť fajn jonťák, takže nejaké minerály najvyššie, ktoré sa najmä v lete hodia, ale väčšinou pijem čistú vodu a kombinujem to napríklad s týmto pri dlhých výjazdoch. No a dneska je síce horúco, ale ako jazdíme v horách, tak vždy si berem so sebou aspoň nejakú vestičku alebo niečo, pretože človek nikdy nevie. V horách sa tie podmienky, aj keď nehlási nejaký dáž, tak zafúka, proste je to niečo úplne iné. Takže tá vestička, keď to zbalíte, dneska to váži asi 70 gramov a naozaj to nie je veľa a vie to zachrániť kožu. Takže toto a ďalší taký môj tip, keď je veľmi teplo a peče slnko, tak používam takéto tenučké návleky na ruky. Je to výhoda v tom, že napríklad ráno býva chladnejšie, tak to človek ocení a hlavne neskôr sa stane to, že vám človek proste peče stále slnko na kožu a toto vás vie krásne ochrániť, aj keď nemáte natreté ruky nejakým krémom, tak vďaka tomuto nebudete spečení a ja osobne to používam hlavne, keď sú naozaj extrémne horúčaví, tak sa mi to osvedčilo, ale môžete vyskúšať. Sme v Čechách, ja tu mám eura, tak Luky ma dneska zachráni, ale peniaze. A tu mám aj tú rýchlosť spojku nakoniec, pozrite, ale čo je ešte fajn vozím do sebou, tak takáto záloha. A keď mážem napríklad dobrým olejom od Rex, tak čo je vosk, tak niekedy sa stane proste, že je naozaj extra blato a podobne, čo človek nečaká, tak nemusí počúvať po tom šuchutajúcu reťaz, ale vozím takýto mini olej vlastne na suché podmienky, ktorý je riedky a krásne to vie pomôcť bez toho, aby to potom chytalo nejak extra bordel. Takže to len taký tip, čo mám stále so sebou a nikdy nevie človek, kedy to nájde. Jak vidíte, není toho málo a proto se vyplatí třeba vozit nějaký batužek nebo vestičku, jako má tady Imro. Právě, že je toho málo, len člověk lepšie, je mu to, nemám rád, keď mi to skáče o vreckách a nemám rád ani kapsičky, tak radšej si dám tu vestu, ale zase snažím se, aby to bylo naozaj, aby som mal všetko, čo potrebujem, ale zase, aby to nevažilo veľa a toto je taký, myslím, že úplne pohode kompromis. A je to istota a my to teda dneska všechno berem na výlet do Beskyd. Doufáme, že něco z toho využijete, že se vám budou hodit podobné tipy a budeme rádi za palec nahoru a určitě, že se uvidíme zase u dalšího videa na kanálu MT Biker. Tak sa držte, čaute a ja dúfam, že hlavne budeme dneska potrebovať nejaké tie náradie a vecné artefakty, takže ideme hurá do Beskydov. Čaute. Čau.